44 Polusví, ktorý je dnes súčasťou Rajských Teplíc. Kniha mapuje históriu jej rodiny a rozpráva príbeh rodiny naprieč generáciám tak, ako sa skutočne stalo. Peter Gertner, Deň radosti. Späť v televízii, späť v divadle, späť v komikse. Ponorte sa do pokračovania komiksového príbehu Lasicu a Satinského a spoznajte zložitú situáciu čias, v ktorých sa zrodili hry Náš priateľ René, Deň radosti, ako aj legendárne hudobné albumy, pri ktorých k značke L+S pribudlo písmeno F. Text Mária Prodajová, Katarína Kočutová. Kúzelné čítanie. Bajky, interaktívna hovoriaca knižka. Interaktívna kniha obsahuje krásne a slávne bajky Ezopa a Jeana de La Fontaine s ponaučením. Bajky dodnes bavia deti aj dospelých. Niektoré sú humorné, iné nastavujú ľuďom zrkadlo a poukazujú na ich vlastnosti.